Dobre, môžeme. Tuto sú pozostatky vecí z posledných Kickstarterov. A mám tu aj nejaké produkčné veci. Sú tu rôzne náčrty, rôzne herná logika, taká nejaká minimálna. Produkčný plán je to, čo sa má dokončiť, do ktorého týždňa, koľko percent ilustrácií má kedy byť hotových, na aké platformy čo vydávané. Všetky tieto papiere, čo vyzerajú ako súhrn zdrápov, ktoré vôbec nie sú nejak usporiadané, tak vždycky, keď niečo takéhoto spravím, tak to okamžite to hneď naskenujem a hodím to na Google Drive. Čiže potom, keď ich mám uskladnené iba takto v krabiciach, tak to už je iba akože kvôli nejakej referencii, hej, že existovalo to aj v nedigitálnej forme, ale je to iba začiatok. Ne? Čiže všetko na začiatok iba načrtnem, dám do nejakých boxov, poprepájam, pridám k tomu komentár, urobím nejaké plány, naskenujem ich, pošlem ich ľuďom, najprv teda v takejto podobe, potom sa všetko naskenuje a naskenuje, zdigitalizuje. A toto je už len... Tieto papiere by som ich mohol aj vyvediť. Neviem, prečo ich vôbec uskladňujem. Možno, že je to iba nejaká nostalgická hodnota. Z posledných Kickstarterov. Tak. Väčšinou robíme nejaké DVDčka, hej. Pretože teda robíme hry. Takže tuto mám vložku do DVD obalu. Hej. Tu nechávam tlačiť niekde vo faxkopy. Není problém. Toto je posledný magazín, čo sme nechali robiť pre podporovateľov Invisible Apartmentu. Toto sa dalo robiť v Malografii v Bratislave, tiež akože veľmi dobré. Je to súhrn všetkých ilustrácií, všetkých postav, ktoré sme robili za posledné 3 roky, od roku 2014 až do teraz. Tieto som si nechal akože pre seba, hej. Ako nechávame tlačiť nejakých 50-70 kusov a robil som v minulosti aj tú chybu, že všetci dostali a ja som nedostal, tak som si konečne povedal, že si nejaké kusy nechám. Ďalšie produkčné materiály, ďalšie detaily. Inšpirácia. Akože kúpujem si sem tam nejaké komiksy. Jerun, teda môj parťák z Holandska, mi tiež niekedy posiela to, čo sa dá dostať u nich, lebo u nich je ten výber trošku väčší. DVDčka, CDčka, zase ďalšie plagáty. Obaly a ďalšie DVDčka. A zase ďalšie poznámky. Toto je tá nedigitálna stránka produkcie. Tlač, respektíve potlač DVDčiek nenechávam robiť. Ten robím sám. Minulý rok som si kúpil tlačiareň a vyšlo mi to tak, že keď robím Kickstarter a keď posielam 50-60 DVDčok, tak sa mi neoplatilo to nechať niekomu robiť, ale kúpil som tlačiareň za 60 € a teraz aj kebyže som ju vyhodil, tak nič sa nestane. Hej. Minimálne keď dojde toner, tak ju môžem vyhodiť, hej, lebo toner je drahšie ako celá tlačiareň. Samozrejme, hej, to je situácia, už roky je to tak. Tu mám rôzne iné veci však. Je tu chaos, je tu bordel, ale aspoň, že je v krabiciach. Tak to je ku Kickstarteru. Tuto tlačím, potom zvyknem kupovať tvrdé krabice v paketo.sk, do ktorých šupnem DVDčka, šupnem do nich magazíny, postery, všetko a pošlem.
No a potom to ide do celého sveta, no. Takýto je to proces. Není to vôbec automatizované, nikomu to neoutsourcujem, sám si všetko vypálim, porobím si potlač. Teda som strašne rád, že dám robiť magazíny do malografie, ostatné veci vytlačí faxkopy. Ľudia dostanú svoje perky. Môžeme asi ukončiť.